Čaute, moje meno je Videos a toto je prvý part z hry Minecraft PE, že Pocket Edition. Takže môžeme ísť na to, takže dáme si svet YouTube 1 Vivo Vivo, nemôžeme to dať dobre. Dáme si takto Vivo okrem toho oného, svet, dobre, nevadí. Survival, Great World. Kúkneme, či mám zapnuté píšery. Dobre, budem lámkať, teraz prvý part si nechám vypnuté. Lebo sa teraz trošku bojím, lebo v tomto Pocket Edition v najnovšom upgrade zapnete príšery, budete, tu máte jak, nechcem hovoriť jak veľa, lebo vám z toho príde zle, lebo ja som som vyšiel z baráčika a proste 5 creeperov tam na mňa čakalo a išlo mi dať darček, že vybuchnú, že zle im prišlo, skoro má ondilo. Toľko endermanov, že tých creeperov, to sa dalo farmiť normálne, počúvajte, lebo tak strašne veľa, tak strana teraz zapnuté a vypnuté a neviem. Zoberieme drevo a zostavíme si potom niekde barák. Barák. Taký pofiderný, ale barák. Ja som mi spadl natáčanie? Nespadlo mi natáčanie. Lebo viete, ja mám problém, že som natáčal hru Fallout Shelter, som chcel natočiť prvý part, mi spadlo natáčanie asi 8 krát za sebou, tak som sa na to vyseral. Povedal, že Minecraft, PE, bude viacej baviť, 100% natočím Minecraft, však prečo ne? Dobre, veľa dreva. Čo stále natáčam? Dobre, natáčame. Také nazvyknuté, lebo ja to mám napravo hore, to tam nemôžem, lebo tam ako keby chat. Keby som hral multiplayer, by som ma potreboval. Že mohol by som niekedy natočiť Minecraft i multiplayer. Predpokladám, že všetci by ste boli za. Všetci, áno, viem, všetci. Skoro nikto. Ma nikto nezobrazuje. Ja som sa zasekol na nejakom bode mrazu 16 odberateľov. To sa mi prestáva ľúbiť. Nejako nefunguje to. Systému sebaovládania. Ale ne. Ľudia, ja budem natáčať ešte za 2 roky. Budem natáčať profesionálnejšie. Takže už aj cez počítač, väčšia kvalita videí a aj iné hry na počítač. Takže to bude lepšie. Takže budem natáčať ešte za 2 roky. Ale budem natáčať tiež Vivo Video, sa budem volať takto isto. A možno aj cez tento istý profil, ten odber nechám a cez ten istý profil vlastne by som mohla začať natáčať. Takže koľko natáčam už? Dobre, 3 minútky, však to nič není, ne? Ale vlastne som iba toľko do dreva, ale to mi prestáva páčiť. 20 dreva, tu sekám 3 dní, ty kokos. To je jak na Mariu Tereziu. Neviem, čo robím, iba hovorím. No takže, je taký prvý part, on je slabší a 10 minútové video, alebo nechcem, aby sa mi písali, že som vám ubral zo života 50 minút, takže 10 minútky. 10 minút stačí bohato a každý si v tomto videu asi nájde svoje. Dobre, ten crafting table, tak. Dobre, vyrobíme si, neviem čo. Môžeme si niekde postaviť domeček. Pomaly si môžeme postaviť domeček. A možno som vyrobil sekerku. OK. A urobíme, tak jak má Jirka Král, že kráľovství jeho, takže urobíme si asi aj my také nejaké. Len neviem koľko. Ja som rozmýšľal nad tým, že skončím s natáčaním. Nie, neskončím natáčaním.
môžeme to čo ďalej, lebo som myslel, že si počkám ešte tie 2 roky, ale však si počkám a budem natáčať akože toto a potom už to bude profesionálnejšie. Takže asi tak. Taký hnusný priestor tu je. Dobre. Teď postavíme si asi nejaký hrad, pevnosť. Budeme stavať. Uvidíme, však ja neviem až tak strašne zle stavať, ale však uvidíme, jak tento let's play bude pokračovať, ak sa nám bude dariť. Som zvedavý. No, môžeme pokračovať. Majnení. Počkajte chvíľku. To bude asi také, že iba majniť drevo budem. Sa mi prestáva ľúbiť. Tak mi to buglo, ste videli, ne? Blbé je, že keď natáčam Minecraft, nie sú to všetky veci a keď niečo chcem urobiť, tak ani poradne nevidíte, čo robím, lebo proste mi vie není a iba screen natáčam. Ale zase je to lepšie, že neviem prečo. PI natáča až tak veľa youtuberov, normálne Minecraft natáča strašne veľa youtuberov podľa mňa. Takže toto mi prišlo ako také lepšie. Ideme hen tam hora. Sa mi ľúbi. Ešte si urobíme krompač. To si mohol urobiť. Ešte takto krásne. 2, 3. Oného a to bude stačiť asi, pokladám. Dobre, to stačí, to je iba narýchlo. Prasatko by sme mohli zabiť. Ahoj, ja som Mikuláš. Do keľu. Nevyšlo. Prepálka, prosto je dohnusné. Kam bežíš? Není ľúto. Meško, z teba nevypadlo. S tebou nerozprávam. Čo teraz? Kde je tá hora? Hen tam je tá hora. Alebo to je zač. Ideme si tak. A mám taký pocit, že tu je už svet. PI najnovšom nekonečný. Takže to je perfekto. Patronum. Perfekto. To by mohlo byť fakt, že čo mi nechcel hovoriť už. Perfektné. Dobre, takže tak. A keď tu budú neviem to. Keď tu bude viac než 5 zobrazení za 2 dní, tak bude aj druhý part za 2 dní viac než 5 zobrazení, takže bude aj druhý part. Druhý part. Asi nikto nebude za, lebo tieto party sú strašne na prdel. Okeľu. Ešte na to som stala dobre. Hen tam budeme stavať, tam sa mi to ľúbi, hen tam hore. Takže tam budeme mať domeček. Ty kokso, aké sú tam oné obrazce, počúvajte. Toto bude akože iba také, že sme si pozerali, trochu pomalnili drevo, taký nejaký part vlastne. Čo sme tu nič neurobili vlastne v tomto parte. Tam by sme mohli mať niekde hore, tam urobím takú plošinku a budeme tam stavať domek. Tento part sa bude volať, že neviem jak. Jos, máme prvý skill, akože najväčší, že sme našli uhlie, ako najväčšia zácnosť. To bude nové príslovie, bez uhlia nejsú koláče. To poznáte? Tak sa nemachuj. Dobre, tam vidíme tam teba. Dobre, rokeľu, robíme si oné. Takto. Mohli by urobiť v Minecrafte, že keď držím torčku, že si budem osvetľovať. Že tam hore sa musím vyplaziť, sa mi nechce. Dobre.
Vidíme tam hore a ukončím tento taký maličký diel. Alebo len tam. Áno, na to postavíme. Takto, takže sme úplne hore a to bude z dnešného videa všetko. Dajte like, odber a koment. A keď bude viac než 5 zobrazení za 2 dní, tak bude ďalšie videjko. Takže majte sa.